chceli by sme takú záhradku, ktorá má taký nádych do mediteránskeho štýlu. Dovolenkovú náladu. Netreba chodiť ďaleko do zahraničia, keď si môžete dovolenkovú destináciu spraviť z vlastnej záhrady. Vám navodí. Z tohto riečného štrku vyberám 4 farby. Záhrada v stredomorskom štýle. Poďme triediť. Vytrdelenie čočky od fazole. Tu sú pilné popolušky, svedomito pracujú. Nová záhrada. V nedeľu o 15:40 na Jojke.